Milí diváci, srdečne vás vítame pri sledovaní našej letnej relácie Týždeň v Bratislave. Okrem krátkych správ zo života našej metropoly vám v rozhovore s PR manažérkou Bratislavskej ZOO predstavíme napríklad aj komentované krmenia a s herečkou Giskou Oňovou sa spolu porozprávame o jej živote v Bratislave. V reportáži vám predstavíme program Karloveského kultúrneho a športového leta, pozrieme sa na históriu kostola Svätej Trojice a pokúsime sa zodpovedať otázku, prečo mnohí z nás stále veria konšpiráciám. Príjemné sledovanie. Od pondelka 7. augusta začalo mesto s prácami na zmene organizácie dopravy na Rázusovom a Vajanského nábreží. V úseku od mosta SMP po Šafárikovo námestie bude v oboch smeroch pre individuálnu automobilovú dopravu zachovaný jeden jazdný pruh a vo vonkajšom vznikne zmiešaný cyklo- a buspruh. Práce, ktoré majú za cieľ zlepšiť bezpečnosť pohybu chodcov a cyklistov, majú byť ukončené začiatkom septembra. Mesto spustilo registrácie pre ďalšie pás zóny Klingerova kolónia v Ružinove a Bielý kríž v Novom meste. Regulované parkovanie sa v týchto dvoch zónach začne 22. augusta. Klingerova kolónia bude spoplatnená v čase od 8. do 24. hodiny sadzbou euro 50 za hodinu a Bielý kríž od 12. do 24. 50 centami za hodinu. Počas víkendov a sviatkov bude parkovanie v oboch zónach bezplatné. Bratislava rozbehla viacero projektov na podporu bývania. Dostupnosť bývania pre rodiny a ľudí v núdzi zlepšuje aj prostredníctvom Mestskej nájomnej agentúry, ktorej činnosť zastrešuje Bratislavská organizácia bývania. Od svojho vzniku koncom minulého roka zabývala Mestská nájomná agentúra prvé 4 rodiny. Domácnosti do bytov navrhuje odborná komisia, zložená zo zamestnancov sekcie sociálnych vecí magistrátu. Verejná obchodná súťaž na predaj polikliniky Tehelná v Novom meste sa pred komunálnymi voľbami stala aj témou niektorých kandidátov, ktorí pokladali dostupnosť ambulantnej zdravotnej starostlivosti v tejto časti mesta za kľúčové. Ani po takmer 9 mesiacoch nenastal posun v rokovaniach medzi hlavným mestom a spoločnosťou MH Management. Podľa spoločnosti si magistrát stále neprevzal podklady, ktoré si vyžiadal ešte vlani v decembri a spoločnosť doteraz nedostala ani odpoveď od mestskej časti. Infraštruktúra bratislavských železničných staníc je väčšinou v nedostačujúcom stave a potreby moderného železničného uzla nespĺňa ani hlavná stanica. Frekventovaná stanica Vinohrady v Novom meste sa po rokoch dočká menšieho skvalitnenia. Od začiatku augusta bude železničná spoločnosť Slovensko vyše 2 mesiace pracovať na obnove dvoch nástupišť a rekonštrukcii trate na hlavnú stanicu. Až tretinu z najvyššie postavených miest na kandidátkach politických strán do septembrových parlamentných volieb tvoria ľudia s trvalým pobytom v Bratislave. Ako ukázala analýza denníka SME, v zoznamoch síce nájdeme aj veľa kandidátov z regiónov, no čím vyššie majú miesto na kandidátke, tým častejšie pochádzajú z okresov na západnom Slovensku. Tvorba kandidátky je totiž rozhodnutím úzkeho vedenia strany, ktoré sa väčšinou koncentruje v Bratislave. Múzeum mesta Bratislavy vystavuje v rámci projektu Z depozitára originál sochy z Maximiliánovej, ľudovo nazývanej aj Rolandovej fontány na hlavnom námestí. Do 30. septembra bude zreštaurovaná socha Maximiliána, vystavená vo vstupných priestoroch Starej radnice. Renesančnú fontánu dal ako dar mestu v roku 1572 vystavať uhorský kráľ Maximilián. Počas 8. ročníka Karloveského kultúrneho a športového leta pripravila mestská časť v prostredí vodárenskej záhrady počas celého leta organizované cvičenia. Tie sa konajú od pondelka do štvrtka a v ponuke sú zumba, latinodance, yoga či tai chi pod vedením odborných lektorov. My sme sa boli s našou kamerou pozrieť na hodinu Latino Ladies Dance. Hoci by sa mohlo zdať, že počas letných mesiacov vládne v meste tzv. Uhorková sezóna, v Karlovej Vsi je ponuka kultúrnych a športových podujatí veľmi pestrá.
Okrem komorných koncertov a špacírok zameraných na históriu mestskej časti sú počas celého leta pripravené aj ďalšie zaujímavé aktivity. My v podstate už teraz 8. ročník organizujeme Karlovské kultúrne a športové leto, pričom je spojené s množstvom podujatí pre všetky ročníky, dá sa povedať, že od malých detí až po vlastne najstarších našich obyvateľov, pričom súčasťou aj tohto ročníka sú napríklad v pondelok rozprávkové teda pondelky alebo tvorivé dielne pre najmenších karlovešťanov. Veľmi obľúbenou súčasťou sú aj tančiarne s viacerými občianskými združeniami, ktoré pôsobia aj v Karlovej Vsi. Tam takisto sa zapájajú vlastne čerství dospeláci až po vlastne kategórie najstarších karlovešťanov. A pravidelnou súčasťou sú aj piatkové predstavenia v Liščom údolí, teda v parku SMP, kde vlastne máme také večerné kina, kam chodia takisto desiatky našich obyvateľov. A tá ponuka filmov je veľmi pestrá od takých starších až po najnovšie filmy. Pričom vlastne samozrejme, keďže máme leto, tak jeho súčasťou sú aj komáre, ale tam ponúkame aj repelenty, takisto aj deky, aby sa ľuďom dobre sedelo, teda je to taká trávnatá plocha, kde sa premieta, čiže toto je takisto tiež veľmi obľúbené. Súčasťou športového leta sú organizované cvičenia v krásnom prostredí vodárenskej záhrady na začiatku Devinskej cesty pri brehu Karloveského ramena. V horúce dni návštevníci určite ocenia dostatok tieňa, pitných fontánok a možnosť ovlažiť sa v studničkách i fontánach. Cvičenia sú každý týždeň od pondelku do štvrtku, buď ráno alebo večer, alebo je to kombinované. Sú tu rôzne druhy cvičenia od pre širokú cieľovú skupinu, či sú to už mamičky na materskej dovolenke, seniory alebo aj pracujúci ženy, pracujúci muži, takže sme otvorení všetkým. Časy sme zvolili v závislosti od počasia, aby sa cvičilo, keď ešte nie je tak horúco, buď ráno o 9:30 alebo večer o 18:00, keď už nie až tak teplo. Pokiaľ patríte medzi milovníkov Nordic Walkingu, každú stredu sa môžete vydať spred miestneho úradu na námestí svätého Františka do krásneho prostredia Liščieho údolia. Máme v ponuke rôzne druhy cvičení, či to je už zumba, Nordic Walking spomínaný, zdravý chrbát, cvičenia s Vladom Šuchterom, ktoré sú veľmi obľúbené. Tiež sú to silové cvičenia Heat Strong Nation zo Sani Gliganič, alebo tiež populárna yoga s Dianou Hoči. Sú to aj pôvodní lektori, ktorí vlastne boli tu aj minulý rok, ale máme aj nových lektorov, ako môžete napríklad teraz vidieť, prebieha Latino Dance s Marekom Kličom. Fanúšikovia spoločenského tanca poznajú Mareka Kliča aj zo známej televíznej tanečnej súťaže. Počas pravidelnej utorkovej hodiny Latino Ladies Dance sa pod jeho vedením môžete naučiť základy rôznych druhov latinskoamerických tancov. Začíname rozcvičením, aby sme trošku zahriali naše svaly, naše telo, máme taký dynamický stretching na hudbu a potom sa snažím sa im vysvetliť nejaké základy tancov latinskoamerických a stále to zakočíme nejakým stretchingom, vydýchaním a tak. Striedam to aj z toho dôvodu, lebo toto nie je nejakým spôsobom kurz, stále prídu nejaké nové ženy, čiže aby aj tie, čo chodia pravidelne, aj tie nové sa stále necítili, že sú stratené, stále sa snažím vymýšľať tie choreografie tak, aby zvládali to aj tie pokročilé, aby sa nenudili, ale aj tie nové, aby stále stíhali. Čiže stále sa snažím to tak omieniať, aby každý to zvládol. Máme salsu, sambu, kúsok bachaty, jive, chachu a tak. Dámy sú veľmi šikovné samozrejme. A je to aj pre mňa také nové, lebo ja som zvyknutý stále v tanečnej sále a toto je také celkom príjemné, že trošku trénujem aj vonku na čerstvom vzduchu. Či už preferujete energickú zostavu cvičení, intenzívny tréning pre celé telo, alebo cvičenie harmonické a pokojné, z ponuky si vyberie každý. Podrobný program Karlovského kultúrneho a športového leta nájdete na stránke karlobabes.sk v sekcii podujatia. Opakuje sa každý týždeň a končí 31. augusta. Martina Frelich-Činovská, Televízia Bratislava. Mojím cieľom bude vytvoriť čo najlepšie podmienky pre naše zvieratá a súčasne prostredie čo najprivetivejšie k našim návštevníkom, aby sa ľudia do zoo radi vracali.
Tak sa vyjadril nový riaditeľ Bratislavskej zoo Matej Dobšovič. A o tom, či jeho slová už dostávajú reálnu podobu, sa dnes porozprávame s PR manažérkou Zoologickej záhrady Bratislava, pani Alexandrou Ritterovou. Vítajte u nás. Dobrý deň. Pani Ritterová, ak dovolíte, na úvod začneme novinkou, vzácnym aprílovým prírastkom do Bratislavskej zoo, mláďaťom orangutana. Ako sa mu darí? Darí sa mu veľmi dobre, zatiaľ je všetko v poriadku, je zdravý, je stále na maminke, maminka sa o neho ukážkovo stará, takže všetko je super. Jeho mama volá sa Mengela. Áno. Je to už skúsená mama? Áno, už odchovala vlastne predchádzajúce mláďa, samca Vilmoša, ktorý už kvôli veku musel ísť do inej zoologickej záhrady. Takže teraz vlastne má ďalšieho svojho potomka, o ktorého sa naozaj ukážkovo stará. Je veľmi pokojná a veľmi starostlivá matka. Môžu ich návštevníci vidieť aj vo vonkajšom výbehu? Áno, keď je krásne počasie, teplé, čo teraz naozaj máme veľmi pekné dni, tak sa zdržiavajú najmä v tom vonkajšom výbehu, kde sú buď v tieni alebo na slniečku. Väčšinou maličké je stále na nej, takže keď uvidíte samicu, tak uvidíte aj mláďatko. Samček dostal veľmi netradičné meno. Ako ste ho vybrali? Bolo v ponuke vlastne 7 indonéskych mien, ktoré navrhli naši chovatelia a zoológovia. Keďže vlastne sumatriánsky orangutan pochádza z týchto oblastí. No a mohli vlastne zahlasovať za meno naši návštevníci aj na sociálnych sieťach a vybrali mu meno hovorovo Kaja, ale je to vlastne Jahia, svetlo v temnote. A tento výber mien, kde môžu participovať aj návštevníci, to už je taká tradícia, tuším, v zoo. Áno, radi dávame vlastne možnosť našim návštevníkom vybrať meno, najmä keď sa jedná o veľmi vzácne mláďatka. No ale je to unikát, ide o prvý úspešný odchov mláďaťa orangutana. Myslím si, že aj na Slovensku bola nejaká veľká oslava, ako pri narodení dieťaťa napríklad. Interne oslava až také veľká nebola, nás to strašne teší, že sa to podarilo, pretože je to taká krásna spätná väzba na tú prácu, ktorú robíme, či už chovateľov, zoológov, že naozaj tieto mláďatka sa nám daria rozmnožovať, sú veľmi vzácne. Takže oslava nebola. V rámci zoologických záhrad sa vlastne už aj upúšťa od takej personifikácie a ako keby individualizmu v rámci tých druhov. Snažíme sa poukazovať na záchranu a možnosť vlastne ochrany druhov ako takých. Myslím si, že väčšina Bratislavčanov sledovala príchod nového kráľa do Bratislavskej zoo leva juhoafrického sambu. Ako sa jemu darí? Už sa aklimatizoval, udomácnil? Áno, samba sa pomerne rýchlo aklimatizoval. Je to, čo sa týka možno takej vnútornej osobnosti, je to veľmi pokojný, ale aj celkom zaujímavý jedinec. Keďže sme minulý rok vlastne museli zo zdravotných dôvodov eutanazovať nášho samca Haldira, s ktorým dlhoročne vlastne žila jeho partnerka Java, samica, tak tá zostala sama. Bolo to aj na nej vidno, že jednoducho tá spoločnosť jej chýba. Takže podarilo sa vlastne priviesť sambu tým, že on tiež vlastne prišiel o svoju partnerku. No a boli síce spolu chvíľku v jednom výbehu, ale naša samica už má svoje roky a očividne má radšej asi ten svoj kľud, takže sú momentálne v oddelených výbehoch, kde sú obidvaja spokojní. Samba sa veľmi rád, ak to môžem tak povedať, že môžem predvádza alebo ukazuje návštevníkom, keď zase nemá náladu, tak je schovaný a najradšej spí. Takže Java nevyhovoval ten jeho temperament. Áno, bol na ňu pravdepodobne príliš temperamentný. Uh-huh. Aké nové prírastky ešte máte v Bratislavskej zoo? Tých mladíček máme pomerne dosť. Narodili sa nám surikaty, vlnkavé, čo sú veľmi obľúbené zvieratka, kozorožce alpské. Máme krásne mláďa zubra európskeho, lamu alpaku, tam je taký krásny čokoládovo-hnedý samček. Najnovšie sa nám liahnú plameniaky, to je taká čerstvá informácia. Máme vyliahnuté ibisy, labute čierne, takže tých mladetiek je po celej zoologickej záhrade. Máte aj nový prírastkov, kde je to rodina, alebo je to celá skupina sisľov, to je v rámci programu záchrany sisľa. Áno, zapojili sme sa do záchranného programu na pre sisle pasienkové, takže máme aj u nás v zoologickej záhrade sisľovisko, ktoré ľudia nájdú pri ceste k nosorožcom. Je to vlastne hneď na výbehom koní. A sú také pomerne schované, takže keď ľudia budú dávať veľký pozor a chvíľku si počkajú, tak im snáď vykuknú z tých svojich nôr.
V úvode som citovala slova nového pána riaditeľa Matia Dobšoviča. Čo sa z tých plánov už podarilo zrealizovať od jeho nástupu? Tak zrealizovalo sa toho pomerne dosť. Nainštalovali sme napríklad nové stojany na bicykle pred areálom zoologickej záhrady, takže návštevníci, ktorí plánujú k nám prísť na bicykloch, to budú mať veľmi pohodlné, pretože si tam zaparkujú a majú vlastne bicykel zabezpečený. Nainštalovali sme aj nové pitné fontány, momentálne jedna na spodnom ihrisku. Plánujeme ich vlastne rozšíriť aj po celom areáli. Sú tam homlové brány, ktoré určite spríjemnia a osviežia tú návštevu počas tých letných teplých dní. Takisto máme nové lavičky, ktoré sú veľmi pohodlné a naozaj sú aj veľmi pekné. Máme nové vtáčie voliery hneď na úvode zoologickej záhrady, kde sa ešte rozšíri výsadba. Takže tých vecí, ktoré sa zrealizovalo, je pomerne dosť za ten krátky čas. Samozrejme, všetko závisí od financií. Na čo ešte máte vyčlenené prostriedky zrealizovať v budúcnosti? Plánujeme zrealizovať gazdovský dvor. Uvidíme teda, kedy sa nám to konkrétne podarí. No a chceli by sme vlastne potom spraviť aj určité opatrenia v rámci pavilónu Primato, kde máme to vzácne mláďatko. Tam sme aj spolu s občianskym združením Priatelia spustili zbierku na podporu vlastne našich orangutanov. Takže cítime aj my tie náklady, že sú vyššie. Chceli by sme vlastne aj aplikovať určité prvky na ochranu pred tými klimatickými zmenami, či už v pitné fontánky pre nich v rámci interiéru, výsadba, zelenie, solárne panely. Takže je tam toho tiež dosť, čo upraviť. Čiže pitné fontánky nie len pre návštevníkov, ale aj pre samotné zvieratka. Áno, áno. Úžasné. Chcela som sa ešte spýtať, ten gazdovský dvor, viem, že to bol projekt ešte bývalej pani riaditeľky. Čo si po tým máme predstaviť? Tak v gazdovskom dvore by mali návštevníci nájsť domestifikované druhy živočíchov, ktoré možno nejaké kozičky, ovečky, možno kravičku, vidíme, ako sa nám to celé podarí zosúľadiť. No a bude možnosť tam pravdepodobne pre návštevníkov si tieto zvieratka pohľadkať, prípadne nakrmiť. Tieto kontaktné zoo, tie sú veľmi obľúbené, myslím si, že hlavne pre deti. Áno, určite sú. My sa snažíme edukovať návštevníkov v rámci komentovaných krmení, ktoré robíme počas leta. Nájdu ich vlastne návštevníci každý deň niekoľko v rámci zoologickej záhrady. Snažíme sa vlastne návštevníkov aj upozorňovať na to, že krmenie zvierat u nás v zoologickej záhrade je zakázané a vysvetľovať im, prečo je to tak. Stretávame sa potom vlastne s tým, keď nerešpektujú tento zákaz. Trpia tým zvieratá, pretože majú rôzne zdravotné problémy a následne vlastne chovatelia, či už aj veterinári, potom musia sa o ne starať, čiže zase sú to vyššie náklady pre zoologickú záhradu. Takže v rámci tých komentovaných krmení pri niektorých zvieratách majú možnosť ľudia prísť, dokonca buď hodiť nejaké jablčko zvieratku, alebo teda nakrmiť povedzme lamy či kozičky, čo je aj pre tie malé detičky celkom zaujímavé. Spomínali ste tie zvýšené náklady. Teraz pred začiatkom leta sa zvyšovala aj MHD, aj vstupy na kúpaliska. Dotklo sa to aj vstupného v zoo? Zoologická záhrada zvyšovala vstupné, ale pár mesiacov dozadu. Momentálne vlastne nemáme v pláne vstupné zvyšovať nejak opätovne. U nás to vstupné v porovnaní s ostatnými zoologickými záhradami je, myslím, že pomerne priateľné. Veľmi výhodné sú permanentky, ktoré si ročne môžu kúpiť, či už samotní jednotlivci alebo rodiny. To naozaj vychádza veľmi priveťivo pre rodinný rozpočet. Pre tých, ktorí navštevujú zoologickú záhradu, dúfame, že ju bude čo najviac. Máme tu leto, letné prázdniny. Čo ste pripravili pre návštevníkov? Tak počas tých letných prázdnin môžu každý deň ľudia navštíviť komentované krmenie, ktoré som spomínala. Pridali sme aj také novinky ako krmenie surikát alebo dikobrazov, prípadne leva juhoafrického, kde vlastne ľudia budú môcť sa stretnúť priamo s chovateľkou týchto jednotlivých druhov. No a plánujeme vlastne v júli ešte deň šimpanzov, to vychádza konkrétne na 15. júla a v auguste bude deň orangutanov, takže aj ten si budeme pripomínať 19. augusta. V rámci toho komentovaného krmenia je aj to rande s...
Je to samostatná ponuka, ktorú máme vlastne v ponuke pre tých, ktorí sú veľkí nadšenci zoo a chceli by prísť k takému bližšiemu kontaktu so zvieratom aj priamo vlastne pod dozorom chovateľa. To sú zážitkové programy, tak to môžu prísť na rande napríklad so žirafou, sťavou alebo zlamou, či dokonca sa môžu stať na poldňa chovateľom zvierat. A novinkou u nás je možnosť rande s hrošikom liberijským, kde máme vlastne minuloročný prírastok samičku Debbie. Hlásim sa na rande s hrošíkom. Budeme veľmi radi. Tieto letné mesiace sú ťažké aj pre nás, keď je veľmi horúco. Určite aj zvieratka ich ťažšie znášajú. Ako im pomáhate v tých horúcich dňoch? Sú druhy, ktoré majú teplo radi prirodzene, lebo z týchto oblastí pochádzajú takýchto, ale naozaj niektoré zvieratá ich trošku ťažšie znášajú. Napríklad belenie tundrové u nás návštevníci momentálne nemôžu vidieť, lebo sú za zemi, sú v tej najchladnejšej časti zoologickej záhrady. A napríklad pandy červené, tak tie sa väčšinou zdržujú na strome, kde majú tieň, v okolí je jazierko, ktoré im tiež tú klimu trošku ochladzuje. Medveď napríklad má napustený bazén, v ktorom sa veľmi rád kúpe. Dostávajú také ľadové dobrodky, by som to nazvala. Mrazené ovocie. Áno, je to mrazené ovocie, ktoré sa dáva napríklad medveďovi, prípadne primátom. Alebo sa vytvárajú bahniska, najmä diviakom, našim nosorožcom. A hrošík je napríklad skoro celý čas v bazéne. Takže aj takýmto spôsobom dostávajú viacej vitamínov, keďže to leto je náročné a majú napríklad čerstvé okusy, napríklad žirafy dostávajú každý deň takú veľkú vetvu s listami, ktorú si okusujú, čo je veľmi super v tomto lete. Bývalým projektom pani Hanulíkovej, bývalej pani riaditeľky, bolo presťahovanie medveďa. A povedzme si, naozaj ten jeho výbeh je ešte taký pôvodný, áno, historický, z tých 60. rokov, keď sa zakladala zoo. Ako sa pohol tento projekt? Momentálne sa plánuje rozšíriť tento výbeh, čiže trošku sa upustilo od toho, že by sme medveďa sťahovali, ale chceli by sme mu vlastne ten momentálny priestor rozšíriť o susedný výbeh, kde sú momentálne kozičky. Takže uvidíme, ako sa vlastne v rámci tohto to pohne. Všetko závisí naozaj od financií. Takže uvidíme. No a nebraníme sa potom nejakému veľkému výbehu pre medvedia, ale zase je to všetko o tých financiách, takže ideme krok za krokom, aby sme tým návštevníkom priniesli čo najviac vecí. Zas sme pri financiách. Ak by sme vás chceli podporiť ako verejnosť, ako Bratislavčania, ako tak môžeme urobiť? Tak je vyhlásená zbierka pre orangutanov, takže podporiť nás vlastne môžete, a našich orangutanov hlavne, prostredníctvom tejto zbierky, alebo veľmi obľúbené sú adopcie, čiže stať sa adoptívnym rodičom konkrétneho zvieratka. Je to symbolická adopcia, takže nie je to tak, že vy si adoptujete zvieratko, môžete ho zobrať domov. Je to naozaj len symbolické. Podporiť ho vlastne finančne, jeho chov, krmenie, starostlivosť, jeho výbeh, takže je to veľmi, veľmi obľúbené, či už ako darček napríklad pre niekoho, kto má rád povedzme pandy červené, alebo teda keď naozaj niekto chce pomôcť zoologickej záhrady, tak touto formou. A myslím si, že najlepšia pomoc je navštíviť vás a prísť k vám do zoologickej záhrady. Ja vám, pani Ritterová, veľmi pekne ďakujem, že ste si dnes našli čas na nás a prajem vám zdravé zvieratka a radosť z práce. Ďakujem a budeme sa tešiť na návštevu. Našim dnešným hosťom bola PR manažerka Bratislavskej zoo Alexandra Ritterová. Naša kamera sa opäť trochu túlala ulicami Bratislavy. Po nejakom čase sme zase pátrali po jej histórii a zastavili sme sa v jednom z najznámejších kostolov nášho mesta, ktorý poznáme aj pod názvom Kostol Svätej Trojice. No viete, čo vás čaká v podzemí tohto barokového skvostu? Ak ste zvedaví, pozrite si nasledujúcu reportáž. Kostol Svätej Trojice, ľudovo tiež nazývaný ako Trojičky, poznajú Bratislavčania ako aj návštevníci mesta už dlhé roky. Rozhodli sme sa pozrieť sa s kamerou viac do útrob tohto kostola, ako aj histórie tejto legendárnej stavby, ktorej oficiálny názov je Kostol Svätého Jána z Maty. A Svätý Ján z Maty bol jeden zo spoluzakladateľov rehole Trinitárov,
čo vlastne napovedá, že pôvodný význam tohto, tejto stavby bol, že to bol kostol rádu Trinitárov. Nebol to farský kostol, bol to vlastne kláštorný kostol. A takto slúžil vlastne až do polovice 19. storočia. Postavený bol v prvej štvrtine 18. storočia, v období, keď Bratislava vlastne začala mať výrazný barokový charakter. Kostol Svätej Trojice bol oficiálne dokončený v roku 1723, no aj napriek tomu počas ďalších rokov na ňom prebiehali rôzne dokončovacie práce. Vždy sa našiel nejaký nový mecén, ktorý proste zaplatil výstavbu nejakého nového oltára a tak ďalej. Čiže ten proces bol niekoľkoročný, kým vlastne dostal tú podobu kostola, ako má teraz. Ale dá sa povedať teda, že je to jedna z najvýraznejších barokových pamiatok Bratislavy a hlavne z toho dôvodu, že je prakticky nedotknutá neskoršími prestavbami. Je to práve spôsobené tým, že ten kostol, tým, že bol vlastne kostol rádu Trinitárov až do tej polovice 18. storočia, tak vlastne neprešiel žiadnymi ďalšími prestavbami a potom, keď sa stal farským kostolom, tak vlastne tu bola zriadená nová farnosť a taktiež neprebehla nejaká výrazná, nejaká klasicistická úprava. Kostol je pozoruhodný z viacerých stránok. Je jedným z mála katolíckych kostolov na území Slovenska, ktoré majú centrálny elipsovitý pôdorys a kupolu, ktorá je vymalovaná od známeho maliara barokového talianského pôvodu Galla Bibbienu, čím vlastne dáva na úroveň, dá sa povedať, celoeurópskeho významu táto fresková výzdoba. A ďalej sa tu nachádzajú viaceré teda oltáre. Hlavný oltárny obraz je tiež od moravského autora stredoeurópskeho významu. Je tam vlastne znázornený práve tá dvojica tých svetcov, ktorí založili Trinitársky rád, svätý Ján z Maty a svätý Félix z Valois. V 12. storočí počas krížiackých výprav založili rád, ktorý vykupoval kresťanských zajacov z moslimského zajatia arabských krajín. Určite ste okrem iného už ale zvedaví, ako to vyzerá v podzemí kostola Trinitárov, respektíve Svätej Trojice. Dýchol tam na nás záhadný, chladivý pocit histórie, ktorá odhalila vzácne krypty zosnulých hodnostárov či kňazov. Tak ako je dobre zachovaný barokový charakter vlastne celého kostola Trinitárov, tak isto je vlastne zachovaná aj krypta, čo je veľmi vzácne. Väčšina krypt, čo teda mám skúsenosti, tak buď sú nejaké zavlhnuté, hroby sú zničené. Pochovávali tu ľudí prakticky až do 19. storočia. Hroby boli pozdĺžne zasunuté do muriva a na tabuľu sa napísalo, kto je v konkrétnej krypte pochovaný. Či už to boli mnísi z rádu Trinitárov, alebo aj mešťania a šlachta. Je tu napísané, že tu leží urodzený pán Jakub Karčoj, rokov 25, takýto mladý zomrel, 3. apríla roku 1764, nech odpočíva v pokoji. A takýchto hrobov je tu vlastne dookola niekoľko desiatok. Môžeme si pozrieť ďalšie. Práve sa nachádzame pred najstarším hrobom v krypte kostola Trinitárov, ktorý je datovaný roku 1725 a je tu explicite napísané v nemčine, že je to, že Erster in dieser Gruft, čo je veľmi vzácne, ja som nepoznám takýto príklad, čiže máme krásne datované vlastne, že odkedy sa začalo pochovať v tejto krypte a tento náhrobný epitáf je naozaj nádherný. Aj keď v podzemí kostola bolo príjemne chladno, nemohli sme tam zostať samozrejme do nekonečna. Na záver sme si ešte spomenuli, že kostol Svätej Trojice vynikal určitý čas aj žltou farbou. Dnes už má ale opäť pôvodnú bielu fasádu, ktorá vlastne bola objavená v roku 2014 pri pamiatkovom prieskume, ktoré sme realizovali v spolupráci s kostolom. A vtedy sa objavilo vlastne, že tá dlhodobo používaná žltá farba na fasáde nie je pôvodná. Pôvodná bola biela, baroková biela, podobne ako Bratislavský hrad. A vlastne ten pamiatkový prieskum bol vykonaný v súvislosti s rekonštrukciou strechy kostola, ktorá bola v roku 2014 už v havarijnom stave a vtedy sme vlastne v spolupráci s kostolom v rámci Bratislavského okrašľovacieho spolku realizovali
potrebovali kompletnú výmenu krytiny a aj niektorých častí konštrukcie s tým, že sme chceli zachovať čo najviac tých barokových prvkov drevenej konštrukcie strechy. Verím teda, že sa vám naša ďalšia zastávka pri potulkách históriou Bratislavy páčila. Navštívili sme kostol Svätej Trojice, alebo ak chcete ľudovo povedané, kostol Trinitárov. No a kam nás naše kroky zavedú na budúce? Nechajte sa prekvapiť. Patrik Murcina, Televízia Bratislava. Keď ju mnohí vidíme, je nám veru do spevu. Roky nás teší svojimi pesničkami, zábavou, aj ako televíznu svokru sme ju zažili a v divadle ju tiež môžeme vidieť. Som veľmi rada, že dnes túto dámu spoznáme ako hrdú Bratislavčanku a nie len ju, lebo pozvanie do štúdia prijal aj pán manžel. Verný súputník na ceste hudobnej, no hlavne tej životnej. Srdečne vitajte a to už patrí herečke, speváčke Giske Oňovej. Pani Giska, ďakujem veľmi pekne. Pekne, že ste prišli. A ja ďakujem za pozvanie, aj za môjho manžela. Krásny sprievod, pán Juraj Oňa, hudobník, klavirista, aranžér a teda súputník na tej dlhej ceste, ktorú ste spolu, ale s úsmevom, a to je úžasné. Je to tak. Ako dôchodcovia si to vieme vychutnať. Všetko. My síce hovoríme, že sme dôchodcovia vekom, áno, lebo však kalendár nepustí, keď sa človek pozrie, že koľko má rokov, ale nežijeme dôchodcovským životom. A myslím si, že vám to vôbec neprekáža. Neprekáža. A dokonca ja sa aj desím toho dňa, keď naozaj budeme si musieť priznať, že koniec tomuto aktívnemu lietaniu. Ale nás to obidvoch strašne baví. A je perfektné, že ste ale spolu v tomto. Že vás to takisto baví oboch a že máte naozaj tej energie a možno práve tie akcie, vystúpenia a to behanie po Slovensku, ktoré stále funguje a stále je, dodáva tú energiu, pretože toto asi seniori dosť potrebujú. Giska je strašne rada medzi ľuďmi a to ju vlastne nabíja úplne, že vždy sa teší na každú akciu. Ja samozrejme sa pridám, pretože ja som ten background takzvaný a my sa vlastne tak doplňame tam. Giska má svoju úlohu v tej našej spolupráci a ja tiež svoju. Takže obidvaja radi si sadneme do auta a ideme. Všetko ako keby bolo riadené a načasované zhora, pretože manžel prestal už aktívne hrať, ako klavirista dlhé roky hral vo Viedni a zrazu mne sa naskytlo využiť ho aj ako zvukára, aj ako šoféra, aj ako aranžéra. Takže ja na zadnom sedadle si užívam ozaj luxusný život. A pán manžel vás vezie, kam potrebujete. Áno. Áno, a Giska tam príde a povie, Ďuri, ty, ale tu sme ešte nikdy neboli, hovorím. Pred dvomi týždňami sme tu hrali, takže preto musím ísť ja ako navigátor. Ale verím, že to Slovensko máte podľa tých kultúrákov pekne odsledované. Ako, ale je pekné, že stále fungujú. Aj keď sú to možno priestory nie úplne renovované, nové, ale tí ľudia to majú radi a potrebujú zábavu. Dnes v týchto nejednoduchých časoch sa človek potrebuje troška odviazať, myslieť na čosi iné, zaspomínať si na staré časy, zaspievať si s vami. Rozhodne a vďaka môjmu obrovskému repertoáru, pretože ja ho teda ako aranžéra využívam vo veľkom, ako náhle zbadám, že trošku sa pozerá doprava, doľava, hoci málo kedy sa to stane, lebo má široký záber záujmov, ale keď to vidím, tak si vždy objednám pesničku. Napriek tomu neprídem s takým plánom, že dnes tu budem spievať to a to a to. Ja si môžem dovoliť výjsť, povedzme, s prvou pesničkou, na ktorej sa dohodneme, že táto by mohla byť prvá. A to ostatné pričuchnem, vycítim, kto mi tam sedí, koľko je starších, koľko je mladších a podľa toho si vyberám. A to je veľký luxus, inak musím povedať. To je štafirung. Veľký luxus, ale aj veľká profesionalita, pretože toto sa stáva na mnohých podujatiach, či už disc jockey, alebo aj živá kapela, alebo hudba. Nie vždy sa vie odhadnúť tá atmosféra na diváka a je to ohromne dôležité, pretože môžete si pripraviť neviem čo, keď ten divák tam je úplne iný, tak prosto malo by to rezonovať. Ano. Giska reaguje veľmi rýchle. Hej, lebo ozaj, že
prídete na vystúpenie a čakáte, že budú tu, ja neviem, seniori, tak si pripravíte repertoár seniorský a naraz same kopec mladých. Giska okamžite prevexluje a úplne zmení. Čo tak mladí ľubia? Oni ľubia práve že repeťacké, ale rýchlejšie pestičky. Mm-hmm. Či je to Parskelých nôd, alebo Kabaret dokonca. Minule som bola šokovaná, že jeden mládenec sa postavil a normálne si dovolil, lebo tam bola taká priateľská atmosféra, že nebolo to také škorobené. Mm-hmm. Postavil sa a hovorí, a pani Giska, a tú moju mi nezaspievate? A ktorá je tá tvoja? Že môj manžel. Hovorím, pane Bože, taká stará naftalinová pestička. A vidíte? Sledujú to mladí. Možno odhadli, že tie pesničky niekdajšie, staré, oni boli harmonicky veľmi krásne a bohaté, ale aj obsahovo. Mm. A ozaj niektorých vnímavých poslucháčov oslovia aj tie slova, aj ten obsah. Aj mladú generáciu. Keď spomíname pesničky Idem spievam, je vaše aktuálne CDčko, a keď ste spomínali ten Môj manžel, ano. Je aj tam. Ano. Pekné, keď je o vás pesnička. Je to moja obľúbená pesnička a na každom predstavení Giska to zahlási, samozrejme so sprievodným slovom, že to je, nie je celkom pravda, čo sa tam spieva. Potom ma babky ľutujú, že pánoňa, to nie je možné, že takto pani manželka o vás spieva, a ja vždy poviem, nie, to je v poriadku, ja to mám v honorári. Nech sa poteša. To je pesnička. Dlhé roky spolu na hudobnej scéne, ale aj v živote. A toto je vzácnosť, pretože dnes aj v tomto sú časy rôzne, veľa ľudí ide od seba pri prvom nejakom probléme. Zasa byť na silu za každých okolností nie je úplne to najlepšie. Viem, že pani Giska, vy ste mi naposledy tak pekne povedali, že je to o kompromisoch, ale človek musí mať sám seba, nemôže sa vzdať sám seba, že teda úplne sa zmením, lebo ten môj pán manžel to chce. Áno, určite, nemôžem povedať, že by sme sa mi nepohádali, ale vždy je to okolo teda našej profesie, okolo hudby, okolo akordov, okolo aranžmánov, ale čo je veľké plus, že nepoznáme nudu. Tak máme svoje vlastné izby. Manželovú izbu rýchlo opíšem, pretože to je neskutočná izba. Tam sú tri klavíre, tam je posteľ pre každý prípad. Áno, keby sa zdržal dlhšie ako do polnoci, lebo potom už nemá prístup do spálne, lebo ja chcem spať. Čiže posteľ, tri klavíre, počítač, pong a 3D tlačiareň. Wow. Čiže tento človek väčšie vrtačky a tak ďalej. Všetko komplet vybavený. Čiže nenudíme sa. On tam stále proste niečo získavať, nejaké skúsenosti, vedomosti, to je jeho. A ja zase v mojej izbe tiež dobíjam baterky. Čiže neznamená to, že keď dvaja zostarnú spolu, že musia celý Boží deň komunikovať. Niekedy ten pocit, že on je tam v tej vedľajšej izbe, ja som tu, stačí mm-hmm. A vlastne toto je to, čo ľudí aj drží potom pokope, lebo je to komfortné. A príjemné. A ten vzťah určite je ešte zaujímavý tým, nechcel som vám skočiť predtým do reči, že dnes je doba ani nie že oprav, ale výmeny. To je celkové komerčná doba. Niečo sa mi pokazilo, tak kúpim si nové, zahodím. My sme niekedy opravovali. A to isté by som aj vzťahoval na napríklad ľudské vzťahy. Že dneska, nechcem hovoriť všeobecne, ale dneska povedzme, keď sa zahapruje niečo vo vzťahu, tak to nie, a idú od seba mladí. My to reparujeme všetko. Keď niečo nehrá medzi nami, tak opravíme to a ide to ďalej. Napríklad jednu a tú istú minútu dokážeme byť k sebe strašne milí, ako súkromne, ale ako profesionálne Giska povedať, toto nehovorím, to nie je tak, tu musí ísť cédurne a už sa chytíme profesne a za chvíľku zase súkromne. A potom príde dobrý guláš a je vybavené. Áno, univerzálny. Dobre, že to spomínaš, pretože ten guláš, ten robí u nás zázraky, áno. Však donedávna aj stačilo mu ako honorár guláš, keď ma odviezol, doviezol, ozvučil, no a teraz vystrkuje rožky, že teda stále honorár. Tá jeho pieseň, tá jeho obľúbená pieseň musí odznieť. On ju má rád. Ale je to... Ale Čaňo, gulášik.
Ale za ňou gulášik. Dobre, ten gulášik sa varí vo v rakúnskej kuchyni. Áno. A to už teda idem na miesto a lokalizáciu, pretože ste tu aj preto samozrejme, že ste hrdí v Rakúnčania. A keď poviem, že bývate ale kúštik od miesta, ktoré je povestné tým, že teda živlí ikonou Pentagon. A napriek tomu sa vám tam býva veľmi fajn, výborne, nedáte na to miesto dopustiť. Inak ja som rodená biskupičanka a celé detstvo som počúvala, ako babka hovorila, Gíska moja z Vrakune ani pes není dobrý. Áno, čiže ja som to tak nevedela som, že tam bola taká rivalita bola, kedy hovoríme o... A to býva medzi mestskými časťami. Ja si pamätám Račava aj Nori, takto súperia vinohradnícky, takže aj podunajské biskupice Vrakuňa. Áno, a potom nakoniec my sme sa dvaja rozhodli, že my toľko ešte pracujeme a nie sme akože vyslovene takí, že záhradkári alebo gazdovia, že rodinný dom biskupický dostal môj syn a s manželkou a s vnúčatami a my teda žijeme vo Vrakuni veľmi, veľmi spokojne. Tam je taká občianska vybavenosť na tej pešej zóne, že ozaj blízkosť toho Pentagonu nikdy sme sa necítili byť ohrození. A tam je to naozaj kúštek, ale veľmi príjemné také námestičko a tam Malý ste mi Dunaj. Povedali, tam je všetko. Malý Dunaj, Vychádzky. To je normálne atmosféra morskej, nejaké pláže, tých kaviarníček a tak. Ľudia sa tam poznajú skoro všetci, jak na dedine. No kaviarničky vás všetky poznajú, ano. Pani Giska. Tu je táto cukráreň, tu som už dlho nebola, tam musím ísť, tu to robia výborný čajík. Áno, a nás poznajú ako dvojicu, lebo my si už niekedy pripadáme ako, neviem, Laurel a Hardy, lebo Romeo a Julia. Kým nie Bonnie a Clyde, tak je dobre. Nie, áno, to by nesedelo. Pekne ruka v ruke a keď náhodou Giska je niekde v televízii alebo na nejakom talk show, alebo kde, aj tak ja idem sám na vychádzku, tak hneď ma zastavujú ľudia aj neznámi. Panoňa, čo je? Vy sám dneska? A prečo? Čiže oni nás už vnímajú ako dvojicu, proste už z diaľky. Cítime sa tam dobre. A to je krásne. Aj tá socializácia, nie je to anonymné. Napriek tomu, že sa hovorí a bývajú rôzni podnájomníci v domoch, že už to teda nie je, že v tom dome sa všetci poznali a úplne do detailov. Ale predsa len to, že pozdravím sa, viem o tom susedovi niečo, zaujímam sa o tie veci, samozrejme nevyzvedať, ale človek sa aj otvorí a povie, je také veľmi fajn v týchto časoch. Ja som vlastne ostala aj naďalej v tej úlohe čiastočnej svokry, pretože... Riešite vrakúnske problémy? Zastavia ma občas. Mm-hmm. A hlavne zase vtedy, keď idem na nákup a som sama. Lebo keď sme spolu, tak nedovolia si nejak, ale otvoria sa mi a povedia problémy. Takže veľmi rada poskytnem aj samozrejme z môjho úhla, lebo však všetci máme iné požiadavky, iné cítenie, iné potreby, ale aj tak rokmi človek niektoré veci už má overené, čo funguje, čo je dobré a čo nie je dobré. Niekedy ten pohľad zvonku je dobrý len na to, aby som si uvedomil tie svoje veci a zrazu z tej inej perspektívy sa určite, to potom určite. Aj zdá. Asi sa tej funkcie... Odstupu, hej, áno, hej. To je úplne asi, ináč vyzerá. Asi sa tej funkcie už asi nezbavím nikdy. Hmm. Ale musím Giske v tom pomáhať, pardon, pretože napríklad od dôb svokry ľudia stále telefonujú ešte so svojimi problémami. Ano. Lebo oni si vidia tie reprízy a myslia si, že to že je živé fungujú, vysielanie no. alebo čo. A aby som Gisku nezaťažoval, tak niekedy aj ja poviem, ale tak pani, tak a čo tá dcera vás dne? No tak jej povedzte, že to už aj ja sa pomaly dostávam. Ale vie to byť aj únavné, lebo ako každý potrebujeme tie peniažky, ale zase nemá ich človek na rozdávanie, takže teraz každý, komu zavolá, tak viete pomôcť vo všetkom. No väčšinou, áno, trafili ste, že väčšinou teda pýtajú peniaze. A toto je, akože oni to považujú, že rýchla pomoc. Nie je to rýchla pomoc. Je to ďalší stupienok špirál dole, pretože jednoducho všetci sme strojcami svojho šťastia. Sú ozaj okolnosti, choroba. Uvedomiť si, na to som ja mala veľmi dobrý nos, že ozaj kde pomôže hoci aj tá jedna stovka k tomu, aby on sa dostal na povedzme štartovaciu čiaru, hej? Ale len nepomôže tak... Nepomôže možno aj 10-krát toľko. Ale keď niekto len bude stále čakať, dajte, to nič nerieši. Musí človek odísť. Hoci aj z podnájmu, kde nie je robota, tak prejdem do podnájmu, kde je robota. A nie, že my sme si tu tak zvykli. No nemôžete si zvykať. Všetko má svoju daň.
Je to dôležité asi si uvedomiť a vedieť. Posledná minúta a pol. Ja by som vás hodiny počúvala, pretože vidieť, ako súzniete, či už naozaj profesíne, alebo takto ľudský, je veľmi príjemné. Čo tak najbližšie? Plesová sezóna, asi teraz sa nabeháte dosť? Áno, ale nie, až toľko veľa neplesám, ale nebudete veriť, ale idem zaspievať 30-tníkovi k narodeninám. Áno, áno, nečudujte sa, Sandra, áno. Chce moje naftalinové pesničky, on je do toho zbláznený, tak idem tam. A hlavne sa teším na klimakterium, na divadlo, ideme na zájazd na východné Slovensko. Takže ozaj nesťažujem sa, mám veľmi farebný život, či už divadelný, alebo taký kabaretný, baví nás to obidvoch. To je taká perlička. Nakoniec, lebo už musíme končiť. Nakoniec, že Giska spievala aj deťom na venčeku a priamo tie deti si to objednali. 14-13 ročné decka si objednali. Teta Giska, neprišli by ste nám zaspievať na venček. Si myslela, že najprv to je vtip, ale nebol to vtip. Moje kamarátky to šokovalo a ja som bola spokojná. Bolo to šokantné a krásne bolo aj to dnešné vaše vystúpenie v relácii Metro dnes. Ďakujem srdečne za vašu návštevu. Prajem zo srdca a verím, že hovorím za všetkých divákov, aby vám to takto fungovalo ešte dlhé, dlhé roky. Ďakujem. Aj my ďakujeme. Aj my ďakujeme. No a samozrejme nie len do Vrakune, ale všade inde, odkiaľ nás sledujete, pozdravujeme. Komunikačné a sociálne siete nám v mnohom zmenili život k lepšiemu. No ako sa vraví, nielen všetko zlé je na niečo dobré, ale platí to aj naopak. Aj vďaka možnostiam, ktoré nám dávajú moderné technológie, sa totiž oveľa ľahšie vytvárajú a šíria dezinformácie a konšpirácie. O tom, ako s nimi bojovať, sa rozprávali politici a odborníci na konferencii zorganizovanej Kanceláriou Európskej únie na Slovensku. Slováci veria konšpiráciám takmer najviac na svete. Ukázal to nedávny prieskum Univerzity Cyrila Metoda v Trnave, podľa ktorého je konšpiračný index Slovákov, teda priemer kladných odpovedí na konšpiračné otázky, vyše 30, kým napríklad u Dánov je to len vyše 6. Prečo je to tak a čo sa s tým dá urobiť? Na Slovensku naozaj sú faktory, ktoré ovplyvňujú zvýšenú pozornosť obyvateľstva k rôznym konšpiračným teóriám, dezinformáciám, hoaxom. Je to tým, že dlhé roky slovenská spoločnosť bola uzavretá. Boli tu nedemokratické režimy, ktoré využívali podobné metódy na komunikáciu s občanmi. No a plus k tomu, samozrejme, to, čo momentálne sa odohráva v online priestore, ľudia sledujú bez možno dostatočných znalostí udalosti, ktoré majú svoje príčiny. Tieto udalosti sú komplikované, čiže aj to samozrejme ovplyvňuje. Potom do istej miery zdedené ako predstavy o vývoji vo svete, kde je viac, kde sú viac vyzdvihované nejaké napríklad faktory kultúrnej jazykovej blízkosti medzi národmi, než napríklad univerzálne hodnoty. Ale treba povedať, že Slovensko nie je absolútne v tomto unikátne. Áno, je pravda, že podľa prieskumu viac ľudí verí tým konšpiračným teóriám, ale aj v okolitých krajinách sledujeme, že najmä v takých kauzách a v takých nejakých udalostiach, kde sú záujmy vonkajších aktérov presadzovať, hej, štátnych aktérov presadzovať dezinformácie na to, aby sa neutralizovali dopady ich zlých rozhodnutí, napríklad účasť na vojenských konfliktoch a tak ďalej, tak týmito trendami sú zasiahnuté aj susedné krajiny. Čo s tým sa dá urobiť? No tak s tým sa dajú robiť samozrejme veľmi dôležité kroky, ktoré pomôžu neutralizovať dopady proste dezinformácie, propagandy, tak jednak zvyšovať kvalitu vzdelávacieho systému, väčšia angažovanosť mienkotvorných ľudí, konkrétne napríklad politikov, politici sú veľmi mienkotvorní, zvyšovať mediálnu gramotnosť a zvyšovať mieru kritického myslenia. Toto všetko podľa mňa môže pomôcť. A samozrejme štátne orgány by mali vytvoriť taký model tzv. Strategickej komunikácie, ktorý ľuďom pomôže k vysvetleniu javov, zložitých javov a pozadia udalostí, ktoré teda možno
od ľudí sú skryté. Podľa psychologických a sociologických výskumov sklony ku konšpiráciám súvisia s niektorými osobnostnými črtami, napríklad narcizmom, nižšou mierou pokory, teda horším prijímaním vlastných omylov, či autoritárstvom. Konšpirácie viac vyhovujú antisystému. Vzdelanosť sa neukazuje ako kľúčová. Významnejšia je dobrá pamäť a schopnosť nachádzať príčinnú súvislosť. Konšpirácie často neslúžia na to, aby priniesli nové informácie, ale aby si ľudia potvrdili svoje už existujúce presvedčenie. Hlavným hýbateľom je emócia strachu. Ako môže v boji proti konšpiračným teóriám a dezinformáciám pomôcť Európsky parlament? Nám v Európskej únii, v Európskom parlamente veľmi záleží na tom, aby vlastne ten mediálny priestor v rámci celej Európskej únii fungoval na základe nejakých spoločných princípov. Musíme byť odolnejší ako spoločnosť, potrebujeme silné verejnoprávne nezávislé médiá na všetkých úrovniach a potrebujeme, myslím si, že zmeniť systém nášho vlastného vzdelávania. A jednoducho žijeme v demokracii už 30 ročia, žijeme v Európskej únii viac ako 18 rokov a myslím si, že potrebujeme viac investovať aj čisto do toho občianstva, aby sme si chránili tie inštitúcie, ktoré dezinformátori jednoducho chcú rozložiť. Takže toto sa mi zdá byť dôležitá úloha a to sa nedá odpracovať niekde v európskych inštitúciách. V európskych inštitúciách vieme robiť veľa. Ja vždy ľuďom hovorím Európsky parlament aj slovenským parlamentom a zákon o digitálnych službách, ktorý bude vlastne aj zákonom, ktorý nám pomôže bojiť s dezinformáciami v online priestore, je európsky zákon a bude platiť na Slovensku. Takisto európsky zákon o mediálnej slobode bude dôležitým krokom. Ale tie podstatné veci, ako je fungovanie nášho školstva na všetkých úrovniach, ako je fungovanie verejnej diskusie, to si musíme odpracovať tu doma. Ľudmila Farkašovská, Televízia Bratislava. Scenár letnej relácie Týždeň v Bratislave sme naplnili. Pripomínam, že všetky naše programy, reportáže a rozhovory nájdete aj na internete či facebookovej stránke. A na vaše námety alebo tipy čakáme na redakcia@tvba.sk. Majte sa krásne, dovidenia.